Dobre, čaute, športovci, formfaktoráci. Vítajte na tejto hodine funkčného tréningu. Dneska bude funkčný rysovací tréning, ktorý bude zameraný na spodnú časť tela, takže nohy. A zameriame sa aj na stred tela, ktorý potrebujeme všetci určite spevniť, dať do poriadku. Budeme k tomu potrebovať len nejakú podložku, poprípade nejaké závažia, pokiaľ máte doma nejaké také ako kotúče z činiek, alebo stačia úplne nejaké litrové, dvojlitrové vody. A už potom len dobrú náladu a do cvičenia. Takže máme pri sebe potom ešte aj, aby som nezabudol, pitný režim, ten je najdôležitejší, nakoľko ako budú tri kola pri tomto rysovacom tréningu, tak aby sme doplnili tekutiny a nejakú osušku. Po prípade, keď nemáte doma niektorí nejaké tie spevnené podložky, tak v kľude si dajte na laminátovú podlahu nejakú osušku, takú hrubšiu, nech vám netlačí na chrbát, keďže budeme robiť stred tela takým spôsobom, že zapojíme pri tom trošku aj ramena, chrbát, aby sme spevnili celý stred a hlavne to, že budeme na chrbate potom ďalej precvičovať brucho. Funkčný tréning začína rozcvičkou, ktorá trvá asi 5 alebo 7 minút, 5 až 7. Potom bude tréning a po tréningu záverečný stretch. Takže máte sa na čo tešiť, môžeme začať. Spustím hudbu, pripravte sa na to. Hudba bude na 150 BPM. Na rozcvičku nám dám dve piesne, ktoré budú trvať 7 minút, takže sa pripravte na 7-minútovú rozcvičku a po tej rozcvičke nabehneme na to. Takže ideme na to, stará známa hudba. Dobre, a o chvíľu začneme, aby som nezabudol. Začíname v základnom postoji a prejdeme hneď na osmičky, na zakopávanie. Dobre, takže ideme na to. Vrchná časť tela je úplne uvoľnená a pety zbíjame úplne k zadku. Dobre, a či ideme na osmičky, tak ešte dve. 16, 15, 14, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1 a teraz ruky za chrbát a jump. A opäť 3 osmičky. A už 20. 16. 12. 8. 7. 6. 5 a potom pridáme aj ruky. 3, 2 a 1. A ideme aj s rukami. 16. 15. 13. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Dobre, takže zakopávame. 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1. A prejdeme na bežkovanie. 20, 15, 13, 12, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 a opäť zakopávanie. 7, 6, 5, 4, 3, 2 a 1 a vysoké kolena. 12, 8, 7, 5, 4, 3, 2 a 1. Ruky za chrbát a opäť jump. 6, 5, 4, 2, 1 a pridaj ruky. 6, 5, 4, 3, 2, 1 a prejdi na vysoké švihadlo. 2 osmičky. 12, 8, 6, 4, 3, 2 a 1 a ešte jump. 5, 4, 3, 2, 1. Ostaň na široko, poprenašaj váhu na stred. Dnes výruka smeruje na stred. Natiahni poriadne nohy, roztiahni pekne vnútorné stenné svaly. Dobre. A
zapojíme hneď aj vrchnú časť tela. Takže pôjdeme pravá ruka, ľavá peta. 16. Vystri sa, keď si hore. Ruku vystri v lakti. 12. 11. 10. 9. 7. 6. 5. A už iba 4. 3. 2. A 1. A striedaj strany. Ľava ruka. Pravá peta. 14. 13. 12. 11. Posledných 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Natiahnite nohy poriadne od seba. 3. 2. A 1. A teraz telo ide bok, hlava je predĺžený chrbtice a od koleno ku kolenu. 14. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. A 1. Otoči sa na opačnú nohu. Rovný chrbát, hlava predĺžený chrbtice. 12. 10. 8. 7. 6. 5, 4, 3, 2 a 1. Dobre, opäť naširoko a opäť pravá ruka, ľavá peta. 8, 7, 6, 5 a už iba 3, 2 a 1 a striedaj strany. Opäť ľavá ruka, pravá peta. 7, 6, 5, 4 a už iba 3. 2 a 1 a telo opäť bok, koleno ku koleno. 6, 5, 4, 3, 2, 1, opäť striedame strany. 6, 5, 4, 3, 2 a 1. Naširoko poprenášaj opäť váhu a pojeme na celé ruky a dáme si ešte jump a run. Dobre, takže ideme na to na 3 doby, ostaneš na celých rukách. Jump. 15, 14, 13, 11, 10, rovný chrbát, pevné brucho, 8, 6, 5, 3, 2 a 1. Noha ide z vonkajšej strany ruky a pravá noha tep v ľavej pete. 16, 14, 13, 12, 10, 9, 8, natiahni tú nohu poriadne vzad, 6, 4, 3, 2 a 1. Dobre, perfekt, a striedame. Pravá noha vpred, zvonkajšie strany ruky. 13, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 3, 2 a 1. Ostaneš dole, a ešte dve osmičky rán. 16, 12, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, a ešte tam. 16, 15, 13, 11, 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1, a ešte osmička rán. 8, 6, 5, 4, 3, 2, a jeden. Perfíš. Super, rozcvičku máme za sebou týmto. Perfektné. Kľudne sa vydýchajte, napite a prejdeme na nohy. Zmením opäť hudbu. Pojdeme na úplne inú hudbu. Dobre. Snáď ma dobre počujete všetci. Dobre, keďže pri týchto rozcvičkách väčšinou strácam mikropolt. Ale my si poradíme. Super. Teraz pôjdeme trošku na pomalšie tempo. 140 BPM. Dobre, aby sme to stihali, zvládali. Vyskúšame si dať 3 kola. Snáď v tejto hodine tie 3 kola aj stihneme. Dáme si výpady vpred, začneme výpadmi. Dozavažíme. Dobre, asi nám zavaže. Na konci všetci nemáme doma toto vybavenie, ktoré tu my máme momentálne so sebou. Tak
všetky použiť fľaše, kilo cukru. Máme na pečenie múku doma. Ideme na to. Takže hlavne poďme do rúk. Sme v základnom postoji. Základný postoj na šírku pánvy. Veľmi dôležité je to, že vám to takto názorne ukážem, že neprepíname kolena, dobre? Máme mäkké kolena, celú váhu prenášame na celé chodidlo. Dobre, sme uvoľnení. Základný postoj, prechádzame na výpady vpred. Začíname ľavou nohou, ľava noha pôjde vpred. Našta, na pravý uhol v prednom kolene, aj zadný. Dobre, vyskúšaj to do cieľa, po prípade sa natiahni trošku viac. Tak, aby to koleno neprekázalo cez špičku. V niektorých prípadoch sa to nedá, že sme niektorí poskracovaní, ale pokúste sa dávať na to pozor a sledovať si to. Takže ideme na to. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, ja sa vám rotujem, 4, 3, 2 a 1. Dobre, teraz vystriedame strany, ideme na pravú nohu vpred, odrážaš sa od pety prednej nohy. 14, a rotáciou sa vám vrátim späť. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, a už iba 3, 2 a posledný 1. Dobre, perfektné. Teraz prechádzame ešte na drepy na 4 doby. Tie budú na šírku ramen. Takže nohy máme na šírku ramen. Ľudia odložíme závaže. Takže je to nepohodlné so závažím v ruke. Máte tyč, dajte si ju na chrbát. Na ramena teda, za hlavu. Pôjdeme na 4 doby dole. Takže 1, 2, 3, 4. A vytiahni to cez špičky. 3 osmičky. Takže 24. Vytiahni to cez špičky. Zapojíme pri tom aj lítka. Dobre. 1, 2, 3, 4. 22. 21. 1, 2, 3, 4. 20. Ťahni to pekne na celé špičky. 19. 18. 17. 1, 2, 3, 4. Super, perfektné. 16. 1, 2, 3, 4. Trošku dole. Vzad odťahaj vzad. Dobre, čo najviac vzad. 15. 1, 2, 3, 4. Dobre, perfíš. Ja sa vám ukážem aj z boku. 14. Rovný krbát, hlava predĺžený chrbtice. 12, 13 sme nechali, nebojte. 11, 10, zadok, ťahajte čo najviac zad. Snažte sa, aby vám kolena neprechádzali cez špičku. 8, 7, 1, 2, 3, 4, 6, 1, 2, 3, 4. Perfektné, super, idete na to, veľmi dobre. 5. A už iba 4. 1, 2, 3, 4. Vytiahni to poriadne na tie špičky. Posledné 3, 1, 2, 3, 4. A už iba 2. 1, 2, 3, 4. A posledný 1. 1, 2, 3, 4. Super, perfektné, vytiahni to na špičky. Nekončíme, pokračujeme ďalej. Dáme si teraz výpady vzad, ktoré budú striedavé, budú na 45 stupňov. Pri týchto výpadoch nám zaberá aj sedací sval. Takže dám sa priamo, v základnom postoji pôjdeš na 45 stupňov z nohou vzad, koleno ti ostáva na úrovni pety, dobre? V jednej sumernej línii. Dobre, vrátiš sa späť. Opäť sa odrážaš od pety prednej nohy. Takže 16, 15, 14, vyrotujem sa, 13, 12, 11, 10, 9,
8, 7, 6, majte rovný chrbát všetci, 5, 4, 3, 2 a 1. Perfíže, striedame strany, ideme na opačnú. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, posledné 2 a 1. Perfíš, ale opäť nekončíme. Prejdeme ešte na drepy, takže dáme si drep na šírku ramien. Dobre, potom si dáme široký sumodrep. Keďže tu nemáme step, hej, ktorý bežne doma nemáme, tak si dáme osmičku na jednu stranu, osmičku na opačku. Budem 16. Takže ideme na to. Takže drep a široký sumodrep. Ideš naspäť, opäť druhý a sumodrep. Tretí sumodrep. Štvrtý. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Dobre, perfektne. Dáš sa na stred a na opačnú stranu. Opäť drep. A široký. Siedmy. Teda sedem ešte. Šesť. Päť. Pri tomto taktiež zadok ťaháme vzad. 3. 2. A 1. Dobre, perfektne. Super. A keďže opäť nemáme step, dáme si pumping, ale s celými nohami na zemi. Je lepšie, keď máte nejaký vyvýšený predmet, třeba step, a idete na stepe, takže pôjdeme. Ľavá noha vpred, dobre, dáme si 16 pumpov, 16, 14, 13, 10, rovný chrbát, hlava predĺžená k chrbtici, na to nezabudáme, 7, 6, 5, 3, 2, 1, perpíš, striedaj strany, na opačnú nohu opäť, 16, 16, 14, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, perfíš, dobre, super. Uvoľníme, prestrečujeme a pokračujeme opäť ešte v drepoch, kde zapojíme hneď aj stred tela a potom už len prejdeme na stred tela, dole na podložke. Takže ruky si dáme za hlavu, pôjdu opäť drepy na šírku ramen, tak pôjdeš do drepu a koleno lakeť, opäť drep. Koleno lakeť opačná strana, takže dve osmičky, 16, 15, 14, dotkni sa vždy lakťom kolena, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, posledné 2 a už iba 1, perfíš, dobre, super, prejdeme hneď dole na podložku, kľudne sa napíte, vydýchajte, dobre, ideme na podložke, takže ma všetci počujete, skontrolujeme. V pohode, všetko v pohode. Dobre, dáme sa na 4, ukážem takto spredu. Dobre, dlane pôjdu rovno pod ramenné klby, pod ramena. Dáme na šírku ramen. Nohy budú taktiež na šírku ramen. Dobre, natiahneš ľavú ruku, pravú nohu, pokrčíš ju v kolene a pojme 32 pumpov na pravý sedací sval. Dobre, rovný chrbát, hlava je predĺžená chrbtice, pozeráš sa priamo pred seba. Takže 32, 30, 24,
20, 15, 10, 7, 6, 5, 4, 3, a už na 2 a 1. Opäť na 4, vystriedať strany, pravá ruka pred, ľavá noha pokrčená v kolene a opäť 4 osmičky, 32, takže 32, 30, 20, 16, 12, 8, 7, 6, 5, 4, 3, a už iba 2 a 1. Ostávaš ešte stále na 4. Natiahneš ľavú ruku, pravú nohu, teraz pätok odtlača stenu, ktorá je za tebou. Máš opäť mrdý chrbát, to nie je rovný. Dobre. Natiahnutou nohou rukou ideš lakeť, popod telo, do kríža spojíš koleno s lakťom. 2 osmičky, 16, 15, 14, 12, 11, 10, 9, 7, 6, 5, 4, vystrinovaj ruku, 3, 2 a 1. A striedaj strany opäť, 16, 14, maj pevné brucho pritom, rovný chrbát, 12, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 a posledný jeden. Perfektné. A opäť prechádzame ešte na stred tela, pokračujeme ďalej. Dobre, sadnite si kľudne na zadok. Dlaň pod ramenným klbom, opri do podložky. Dobre, najlepšie tak prirodzene, aby ti prsty smerovali vzad. Dobre, a pôjdeme do kríža. Pravá ruka, dobre, podložke pod ramenným klbom a ľavá peta. Dobre, prenesieš váhu na ľavé chodidlo, teda na pravú, na pravé zápäste, pravú dlaň. Kolena dáš na jednu.
down and now it's showing. In 2 months you replaced us. Like it was easy, made me think I deserved it. To think of healing, yeah. We'd always go into it blindly. I needed to lose you to find me. This dance, it was killing me softly. I needed to hate you to love me. Let's get peace and go. Lights out, follow the noise.
the simulation we're dreaming in. Don't you agree? Don't you agree? Close my heart.
night and we met in Noel. I see stars in your eyes when we're halfway there. I'm not fazed by all the lights and flashing cameras. With my arms around you, there's no need to care.
lost in the millions? Or are you my grain of sand that's blowing in a wind?
sets you in on fire. Then we shall burn together. Watch the flames climb high into the night. Calling our Father, stand by and we will watch the flames burn over the mountainside. Desolation comes upon the sky. Now I see fire inside the mountain. I see fire burning the trees. I see fire hollow and soul. I see fire burning the breeze. Now did you remember me? Got some.